No a ešte som videla, že ste sa ma najviac pýtali na to, že čo používam na pery. Už som si akorát začala robiť pery a hovorím si, že idem ma to natočiť. Čo používam, že sa vám páči moje lip combo. Ceruska Catrice Plumping Lip Liner, ale v odtieni 069 Manhattan. Ale ja si to ceruskou úplne vyfarbím pery. Vydrž, točím video! Nechám voľné iba tento stred. A nemôžeš, počkaj. Niečo chcú teraz odo mňa. No a rýchlo rúž používam tento od NYXu v odtieni Abu Dhabi. This is it. Už môžem